Zdravím vás priatelia a vítam vás späť pri sledovaní mojej série slovenského trénera, ktorý sa snaží urobiť si meno v Európe, aktuálne teda za FC Middlesbrough. Vítam vás späť po úvodných pár zápasoch. Myslím si, že aktuálna forma naša je vynikajúca. Vstúpili sme do sezóny naozaj výborne, so skvelými výkonmi tímovými, aj keď teda samozrejme stále je čo zlepšovať. No ale myslím si, že je na čom stavať. Môžeme sa pozrieť na tabuľku. Máme za sebou 3 zápasy, sme aktuálne s 3 výhrami druhý. Mali sme veľmi dobrý los. Mali sme ten žreb naozaj úspešný v náš prospech. Z toho hľadiska, že sme dostali hneď na začiatok pomerne hrateľných súperov. Nechcem povedať, že slabých, to vôbec, ale hrateľných. A podarilo sa nám z toho naozaj vyťažiť maximum, takže perfektné. Postupili sme aj v pohári, v Carabao Cupe. No a myslím, že, jak som spomínal, je naozaj na čom stavať, takže môžeme sa ísť rovno na to vrhnúť. Máme tu nejaké ponuky od iných tímov na našich hráčov, poďme sa na to pozrieť. No, tento McCormick, to je proste nepredajný hráč, klasický bug v hre, že hráč nechce odísť a neviete ho predať, snažím sa ho predať už od polky minulej sezóny. Má tam ešte páročnú zmluvu, takže bolo to drahé ho vyhodiť, ale asi to spravím, lebo už ma to štve. Ďalej Burzok. No, akože rozmýšľal som na obmene aj tejto strany, ale aktuálne nám to podľa mňa vyhovuje. Je to hráč, ktorý neplače a je šťastný, keď hrá, a keď hrá, tak zahrá výborne, takže určite ho budeme využívať a tým pádom odmietame. Máme tu aj nejaký e-mail, poďme sa na to pozrieť. Dostali sme ponuku trénovať norskú reprezentáciu, ale ja si osobne myslím, že na takéto niečo máme buď čas, alebo vôbec či to budem robiť. Podľa mňa je toho celkom dosť tej práce aj s tým, že budeme chcieť cestovať naozaj po tej Európe a neostaneme len v Premier League, takže taktiež to odmietam. Ale ďakujem veľmi pekne. Môžeme sa v rýchlosti pozrieť aj na skupinu Ligy majstrov, aké týmy sa tu teda nachádzajú. Nebudem to všetko menovať, prejdeme to len v rýchlosti, prípadne pokiaľ to bude niečo veľmi zaujímavé, však môžete si stopnúť, alebo ak nás niečo veľmi zaujíma, tak určite to okomentujem. A je tu český zástupca, čo je výborné, z toho sa veľmi teším. Slovenský zástupca to byť nemôže, keďže Slovenská liga tu nie je, ani teda žiadny z tímov. Špekulovalo sa, že by teda Slovan Bratislava mohol mať už tým v IEFC, ale podľa teda dostupných informácií, tak najskôr v nejaké možno 28, takže zatiaľ je to nereálne, respektíve je to reálne pre hráčov, ktorí hrajú na počítači, pretože tam viem, že módy na Slovensku a Českú ligu dokonca sú, ale keďže ja som plejkový hráč, tak ja tú možnosť nemám. Fajn, zaujímavé týmy niektoré, môžeme pozrieť takisto aj Európsku ligu, kto tu bude. Rayo Vallecano, super, v európskej súťaži, naozaj tým pádom veľmi vysoko museli skončiť v La Lige minulú sezónu, už si to nepamätám presne. Český zástupca je tu Sparta Praha, výborne, teším sa. Sú tu nejakí poľskí zástupcovia, Rakúsko, dobre, super. No a čo konferenčná liga? Tu je práve Stuttgart, ako som spomínal, tým, ktorý dokonca hľadá nového trénera, a byť to na konci sezóny, že sa im nedarí a chceli by nového trénera, tak by som to určite zvažoval, pretože tým, že hrajú konferenčnú ligu, tak by to mohlo byť zaujímavé, ale ako som spomínal, ešte určite minimálne túto sezónu ostávame v FC Middlesbrough. Tu nevidíme žiadneho českého zástupcu, ak teda vôbec ešte nejakí českí zástupcovia v hre sú, neviem popravde, ale myslím si, že môžeme sa ísť vrhnúť rovno na ďalší zápas. Takto vyzerá náš dnesný súper, zaujímavá zostava, naozaj skúsených hráčov, veľmi dobrých, aj mladíkov. Čo sa týka taktiky, hrajú tiki-taku, takže s tým máme problém naozaj, takže dúfam, že chalani odvedú svoju prácu tak, jak majú. Zostava vyzerá nasledovne, vyskúšame našu starú známu zostavičku z minulej sezóny, no a uvidíme teda, ako nám táto zostava, alebo respektíve čo nám táto zostava prinesie. Poďme na to. No a máme tu úvodný výkop, poďme to skúsiť zozadu, z defenzívy naozaj
aby náhodou nevznikol nejaký problém. Inak nastavil som polčasy na 5 minút, budú zápasy trošku dlhšie. No a uvidíme, čo to prinesie. Myslím si, že 2 minúty v tom jednom videu, respektíve keď dávame 2 zápasy plus minus, tak tie 4 minútky navyše nič neurobia. No a teraz, ako som spomínal, tá ich tiki-taka a celkom zaujímavý center no a toto by mohol byť problém, ale Dubravka nás zachránil práve. A tá dorážka bola tiež veľmi nebezpečná. Tu je Oliver Glasner, môj náprotivok na lavičke. No a skúsime teda od Dubravku ísť radšej opatrne, ale nebudeme sa zase hanbiť. Prihrávka do behu, Whittaker si to spracuje, prihrá dozadu. Dole Bashiru, naspäť. A skúsime do behu dať Zenemu a Zene strieľa gól a nie je to offside. Perfektná robota, tak my vyhrávame na pôde Crystal Palace naozaj od začiatku zápasu v 12. minúte 1-0, tak toto je neuveriteľný vstup do sezóny. Takže po 12 minútach 1-0 a uvidíme teda, nakoľko bude náročný ten zápas a nakoľko sa podarí nášmu superovi, keď tak nás zatlačiť a uvidíme no. Pokiaľ by to naozaj malo byť príliš ľahké, tak samozrejme nebudeme to hrať na ľahko. Môžeme vyskúšať, keď tak naozaj zvýšiť tú obťažnosť. Teraz pozor, možno príde center, ale neprišiel, ale teraz chyba z našej strany a možno sa aj zadarila dobrá prihrávka do behu, no tak toto je zaujímavé. Skúsime Zeného vysunúť, ale nepodarilo sa nám dostatočne prihrať a to bude offside. Whittaker, výborná robota od Alexandra Baha, skúsi vystreliť a skúsi doraziť a rozbil si hlavu práve a aj tak to nebol gól, no tak to je teda absolútna fantázia. Dobre, výborne. Teraz sa musíme vrátiť chalani, lebo to by mohlo byť nebezpečenstvo nejaké. No a ako hovorím, nebezpečenstvo. Ale nejak sa sami vytlačajú do tých priestorov krídelných, takže ale asi sa snažia urobiť len takýto priestor, prípadne na strelu. Bacha na nejaké fauly v 16, dobrý blok. Toto by nemal byť faul a skúsime to zachrániť, ale nepodarilo sa. Teraz perfektná práca od našich obrancov. Poďme chalani. Vyskúšame do behu. Dele Bashiru si spracuje, on je silný, robustný a žrč! No tak toto mohlo byť, aby sme neboli potrestaní, toto mohlo byť 2-0. A toto je faul. Zase som v poslednej chvíli zaváhala. Toto bude na žltú kartu dodatočnú. Ale teda skvelá práca od chalanov zatiaľ. Musíme sa ale teraz brániť, takže naspäť chalani pod loptu pekne. Dobre. A môžeme skúsiť ešte jeden výpad útočný. Zene. Dele Bashiru z diaľky skúsi, ale nemal to vôbec na dobrú nohu pripravené, takže vidíme sa v druhom polčase. Vítam vás späť a štatisticky je to celkom
strelecky vyrovnané 5-5, ale držanie lopty je teda na úplne inej úrovni, čo sa týka Crystal Palace. A vlastne tam je to myslím, že 68 k 32, čo je strašne veľa. A tuto vidím faul a žiaľ aj nejaké zranenie pravdepodobne na superovej strane, ale myslím si, že tam by nemal byť nejaký veľký problém z našej strany, že sme to spôsobili. Zakopli loptu a pravdepodobne budú striedať, ale keď to tak nevyzerá, no. OK. Výborne, McGree. Potiahni tú loptu a skús ocentrovať na opačnú stranu. Ale tam nikto, tam naozaj nikto. Skúsime s Abdullahom. Ešte Delebashiru pod seba. A toto nebol gól. Poďme striedať. Opäť moja klasika, vystriedal som komplet celý štvorlistok vpredu. Budeme ďalej presovať. Preto nestriedam obrancov, keby ste sa náhodou čudovali. Snažil som sa hľadať obrancov, ktorí sú vytrvalí dostatočne a tým pádom mali výdrž naozaj na celý ten zápas a striedať ich budem len v krajných prípadoch, keby som potreboval v dôležitých zápasoch napríklad betonovať alebo prípadne taktiež v zápasoch, ktoré sú trošku menej dôležité napríklad, áno. Ale tým, že hráme gegenpress, tak som si zvykol vlastne tou ofenzívou vlastne ju striedať častejšie, že radšej mať tam tú silu a striedať to, aby v podstate sme mohli neustále presovať aj v neskorších fázach zápasu a tým pádom mali stále tú našu výhodu. Hej, teraz uvidíme, čo tu z tohto vznikne, ale toto je celkom zaujímavá lopta a skúsime vystreliť uhlu a ešte dorážka. A toto už bolo nad, ale nevadí. Myslím si, že stále super, diváci sa už začínajú rozčulovať a pískať na vlastných hráčov, takže to je pre nás len a len dobre, to ich môže psychicky trošku zdeptať a budú môcť robiť chyby. A to aj teraz spravili a skúsime vyslať dopredu strelca. Čo s tým spraví? A toto nebol faul. Skús prihrať. Skúsime vystreliť. A je tam druhý gól rozhodujúci. Vyhrávame na Crystal Palace 2-0. Bolo to aj celkom so šťastím, môžeme povedať, pretože prichádzal tam aj blok, ale teda je to v páde vole trafený, čo je absolútne skvelé, ale obranci teda tam prepadli, takže zase len sme využili chybu. My sme celý zápas taký nemastný, neslaný a potom sa nám podarí využiť 1-2 chyby a potom sa takto darí. No OK. Uvidíme teda, že či to takto bude pokračovať. Skúsim ešte túto úroveň, možno 1-2 zápasy a ak to naozaj pôjde týmto tempom, že budeme v podstate, aj keď tesne, ale viac menej vyhrávať stále, tak to určite nebudem chcieť a tým pádom zvýšim úroveň. A keďže sľuby sa majú dodržiavať, tak ja určite dodržím sľuby a toto bola delovka, ktorá keby padla, tak je to určite gól mesiaca, 100%. A škoda, že nám ju neukážu. Nevadí. A teraz veľké zmetky naozaj. De La Vega si to tu skúsi obehnúť. Prihrá Abdullahovi a ten skúsi z diaľky vystreliť. Tečovaná lopta, máme ďalší roh. Prihrávka na zadnú žrť. Hlavička, ale nebola gólová. Nevadí chalani, naozaj vidím ten elán vo vás. Vyhrávať stále a že si vážite tú moju dôveru. A aj mi ju splácate, čo je naozaj super, naozaj sa z toho veľmi teším. Skúsime ešte odcentrovať, či tam náhodou nepríde k nejaké zaujímavé hlavičke. A je to trojgólový výsledok pred Crystal Palaceom. Tak to je naozaj kanonáda. De La Vega perfektne umiestnil hlavičku
a myslím si, že môžeme byť naozaj spokojní s týmto výsledkom, hlavne s našou formou, ale ten center od Dojga bol umiestnený a tá hlavička takisto. Perfektná kombinácia. No a tento zápas sa bude už len dohrávať, takže nejdeme už v podstate nič ďalej riešiť. Ja si osobne myslím, že skvelé, ale budeme si musieť dať pozor na to, aby sme vyvážili tú obťažnosť, aby to naozaj nebolo o tom, že sme postúpili do Premier League a hneď v prvej sezóne získame titul. Samozrejme. Poďme to už zohrať dozadu, nebudeme už útočiť zbytočne, nemá to žiadny zmysel. Vyhrávame 3-0, Dubravka si pripisuje ďalšie čisté konto, čo je neuveriteľné. Sezónu začal fantasticky. A máme to tu, koniec zápasu z Crystal Palace. Paráda chalani. Môžeme v rýchlosti mrknúť aj na štatistiky aktuálnej sezóny. Ako vidíte, Dávid Strelec s najväčším počtom gólov strelených 5, ale 4 z toho sú z priateľských zápasov, kde mal absolútne fantastickú formu. No a v podstate nám vyhral 2 zápasy, takže absolútna paráda. No ale v Premier League sa mu darí trošičku menej, ale má tu zo 4 zápasov gól a asistenciu. Whittaker nastupuje častejšie ako De La Vega. Zatiaľ si myslím, že si to zaslúži kvôli minulej sezóne a aj podáva výborné výkony. V priateľských zápasoch takisto gól, 2 asistencia, Premier League gól a asistencia, takže úplná paráda. Sverný pán v Premier League 4 zápasy, 2 góly, takže aktuálne myslím si, že zaujímavejší ako naša posila Dele Bashiru, ale myslím si, že ešte skoro hodnotiť, v každom prípade začnem ho asi viacej nasadzovať a skôr Dele Bashiru posadím na lavičku momentálne, aby skákal z nej. Nech možno trošku si aj on uvedomí, že tú miestenku v tej základnej zostave si treba zaslúžiť, pretože nepodáva úplne skvelé výkony a akože príliš skoro je hovoriť o nejakých nešťastných kúpach, ale stávajú sa aj také veci, takže aj na to treba prihliadať, že možno v budúcnosti to bude treba zvážiť, ale hovorím, na to ešte príliš skoro hodnotiť. Ďalej teda ešte s 2 gólmi Zene a tiež Premier League, takže perfektná forma, no a v podstate to by sme mali. Našim ďalším súperom bude Tottenham a myslím si, že to bude dostatočná previerka na to, aby sme zistili, či máme ľahkú obťažnosť alebo nie. Vidíte tie mená Kulusevský, Solanky, Akram Afif, tam je Xavi, Bentancur, naozaj mohol by som menovať v podstate úplne všetkých, Pedro Porro na obrane. Carvajal je na striedačke, Matistel takisto. Takže myslím si, že toto bude veľmi náročný zápas a tu sa môžeme teda pozrieť na našu základnú zostavu, základnú 11. V podstate nič nezmenené oproti predchádzajúcemu zápasu, až teda na stredného ofenzívneho záložníka. No a môžeme rovno na to vletieť. Hráme na domácom štadióne, takže verím, že naši fanúšikovia nás podržia, ale taktiež si myslím, že to určite nebude jednoduché. Počasie tiež nie je najpríjemnejšie, takže uvidíme, kto to lepšie zvládne. A keďže ten trávnik poznáme my viac, tak teoreticky by nám to mohlo hrať do karát. No a uvidíme, že či teda náš pressing bude pre nich problém, alebo nebude, alebo práve by mohol byť problematický pre nás. A teraz sa nám nepodarilo získať loptu a mohol by to byť prvý strelecký pokus, ale tak to nie je našťastie. Skúsme odhlavičkovať, ale to sa nepodarilo. Budú ťahať po ľavej strane. Zblokovaný pokus Alexandrom, takže myslím si, že začíname fajn a uvidíme, ako to bude pokračovať. Teraz sa nám možno podarí presadiť, nepodarilo sa. Teraz pozor na túto šancu, aby tam nevznikla príliš veľká diera v obrane. A práve si ju vytvorili, oklamali nás, ale nevyužili ten priestor. A toto je nádherná strela Tottenhamu, ktorá je gólová a prehrávame 1-0.
podstate za pokutovým územím, takýmto nádherným volejom, spomedzi hráčov schovaná lopta. Tuto to budeme lepšie vidieť. Krásne to trafil, brankár nemal šancu, nemohol to vidieť. No, prehrávame teda 1-0. Nesmieme sa ale nechať položiť na lopatky. Voda nám zatiaľ neprospieva, ale myslím si, že by sme mohli aj niečo vykúzliť. V každom prípade toto som takto si nepredstavoval ani náhodou. Pozor na tieto ich výpady, aby naozaj sme neboli potrestaní instantne dvakrát, lebo to by mohol byť debakel potom a nemuseli by sme sa z toho vedieť pozviechať. Pozor na tento pokus. Pozor na tento pokus. Dubravka našťastie nezasahoval. Ale nešlo to veľmi ďaleko od našej brány. No, chalani, musíme si dať väčší pozor. Skúsime ísť stredom viacej. Ale tá ich obrana, to je neuveriteľné niečo. Vystupuje perfektným spôsobom a na toto aktuálne nestačíme. Teraz perfektná kľúčka na nášho hráča a odcentroval tesne predtým, ako sme mu zobrali loptu, no tak to je neuveriteľné. Zase faul s opozdením, respektíve s oneskorením. No tak toto budeme si musieť týchto vecí vyvarovať a aj takýchto zbytočných strát lopty. Toto nám taký tým ako Tottenham nemusí vôbec dať ľahučko, takže keď bude aj príležitosť, budeme musieť skúsiť naozaj strieľať. Teraz Abdullahu skúsi potiahnuť, skúsi sa presadiť. Výborne, ide mu to po tom kraji, aspoň doteraz mu to išlo. No, tak to je smola. Teraz márny pokus a dodatočne udelená žltá karta Whittakerovi. No, bol to v podstate skos, takže tam sa nemôžeme sťažovať, len teda škoda, že tomu došlo, no. Teraz dobrá zachytenie prihrávky a skúsime potiahnuť Elmalom, ale on to prihráva Dojgovi a Dojg skúsi vystreliť po zemi, ale to bola šmatlácka strela, to nemala byť takáto strela. A teraz skoro sa nám podarilo využiť ten tlak náš, ale nakoniec to vyriešili oni takýmto odkopom. Skúsime to presunúť na ľavé krídlo. Elmala by mohol využiť svoje technické znalosti a skúsiť to tam prihrať pod seba a toto bola ale nepresná strela od Davida, nevadí. Skúsi vyhrať hlavičkový súboj, teraz perfektná práca. A Elmala skúsi vystreliť z diaľky, lopta bola tečovaná, budeme mať rohový kop. Skúsime rozohrať nakrátko, nebudeme šialenci. Skúsime to tam teraz odcentrovať a uvidíme, čo to spraví. A nič to neurobilo, ale máme ešte loptu a to bolo offside pravdepodobne. Tak, toto bol veľmi zle zahraný roh. Pôjdeme pomaličky aj do šatní, takže myslím si, že už sa asi nič nestane. Sú nastavené 2 minúty, keďže padol aj gól a bola tam aj nejaká žltá karta, ale myslím si, že už teda sa pozeráme na záver prvého polčasu. Jedine, že by ešte nie, ale áno. Fajn, tak vidíme sa v tom druhom. Vítam vás späť, no a poďme skúsiť trošku zvýšiť obrátky, takže začneme aktívnejšie si nabiehať do pozícií a trošičku zmeníme rozostavenie, respektíve ten rozostup hráčov, ktorý býva štandardný. A uvidíme. Skúsime to krátkými prihrávkami, pozrieť sa, či si vieme vytvoriť nejaký priestor v tej defenzíve. Skúsime teraz vysunúť hráča, ale nepochopili sa chalani, že ktorý tam má zabiehať. Takže nie je to úplne ideálne. Respektíve nebolo to úplne ideálne zahraté, ale to vôbec nevadí, pretože
Stále to značí len toľko, že naozaj sme schopní hrať, čo je super. Akorát možno budeme potrebovať trošku osvieženia na tie kraje, prípadne len teraz bacha, prípadne aj na hrot, vystriedať Dávida určite budeme potrebovať, takže to by mohlo byť potom ešte zaujímavé, ale ešte chvíľočku odohráme s chalanmi, ktorí sú tu, aby sme im dali naozaj šancu, ale naozaj hrajú fantasticky Tottenham a my budeme mať problém. Keď sa rýchlo nepresadíme alebo neurobíme nejakú dobrú šancu, ktorá by nám zdvihla morálku, tak budeme mať problém. Tuto to prepadlo. To by mohol byť prúser, Martin, chytaj. Dobre, Dubravka, super. A skús to poslať na krídlo. A nie, toto malo úplne inak vyzerať. Úplne inak to malo vyzerať. A teraz Tottenham ukazuje svoju silu, mohol by to byť problém. A je to problém, je to 2-0. No, prepadli sme v obrane, nechali sme tam hráča úplne samého, perfektne si nás vyklúčkoval a Martin si to tam najprv to chytil a potom si to tam sám vrazil, možno to tu bude ešte raz vidieť. Chytil to a jak si to odrazilo naspäť, tak rukou do brány. Obrovská smola Martina Dubravku. Vystriedali sme komplet peticu hráčov, v podstate všetkých štyroch hore klasicky a vystriedali sme teda aj defenzívneho záložníka, ktorý bude nabiehať do 16 pri výpadoch. No a uvidíme, či sa nám ešte podarí so zápasom niečo spraviť, ale teda ten výsledok vôbec nie je pekný, musím povedať, že sa mi to absolútne nepáči. Skúsime, to by nemal byť offside, ale bol. Pozor teraz na zabiehajúceho Karaska, to je Jannik Karasko, tak ten tým je dobre nabitý, musím povedať naozaj, nie len tých, ktorých som menoval, ale keď aj takáto už legenda, aspoň pre mňa teda, keď som ešte pred pár rokmi hrával sem tam aj Ultimate Team, tak Jannik Karasko bol môj obľúbený záložník. Teraz perfektný blok z našej strany a super robota aj od chalanov zvyšných. Poďme skúsiť zaútočiť. McGree je čerstvý, chalani, potrebujem, aby ste si tam nabiehali. Teraz skúsime to naspäť a skúsime od Lermu ešte presun na Baha a ten strieľa a na dorážku tam nie je nikto. Škoda, ale dobrá akcia, len teda už je pomerne neskoro, budeme si na toto musieť dať pozor. A teraz neprešla lopta, žiaľ. No, už sme v krči, už sme unavení, cítiť tú prehru, tú frustráciu, že sa nedarí, že nám to ulieta z kopačiek. Mali sme zo pár pekných akcií a škoda, že nedopadli gól. No, poďme dôstojne odohrať tých posledných pár minút. Skúsime už sa vrátiť do nášho klasického módu, netreba sa vyšťahovať zbytočne, aj keď teda teraz by nemalo byť nejako veľa zápasov, viem, že ten kalendár je stále nabitý, ale myslím si, že je tam teraz dosť voľná, ak som dobre videl. A teraz veľký pozor, ešte budú kopať rohový kop, mohlo to byť aj gólová hlavička. Ešte posledné striedanie na súperovej strane a Dani Carvajal ide na scénu. Tak vítaj v Premier League. A my máme zraneného stredného obrancu, tak toto je veľmi, veľmi zlé. Musíme to okamžite odkopnúť, nech sa ukončí zápas. Pískni to. A dúfam, že tam nebude žiadna správa od fyzioterapeuta. No a toto je už náš ďalší súper v Carabao Cupe a je to FC Liverpool, tak tento nás naozaj preverí, tento súper. A ja pevne verím, že v tom Carabao Cupe by mohli možno to pustiť trošku, aby mali viacej síl na iné zápasy. Ťažko povedať. Budeme sa tomu venovať ale v nasledujúcom videu. No a teraz sa ešte môžeme ísť pozrieť rýchlo na juniorku.
takto vyzerá aktuálne naša juniorka. Hráčov tu máme pomerne dosť, ale hovorím, všetko sú to takí 15-16 roční chalani. Akože ja osobne som veľmi rád, že takýchto hráčov som ponachádzal, ale žiaľ my ich nebudeme vedieť využívať, pretože ja to zvyknem robiť tak, že vyťahujem hore 16 a 17 ročných chalanov, s tým, že ich poväčšine vyskúšam v nejakých tých prípravných zápasoch a následne ich posielam na hosťovanie do nejakých slabších líg, aby sa tam rozvíjali. A keď sa väčšinou vrátia, tak záleží, niekedy zvyknem dávať aj na 2 sezóny, aby išli, aby naozaj sa im ten overall dvihol medzi časom. A keď idem road to glory, že naozaj v jednom týme vybojovať čo najviac úspechov, prebojovávam sa zo spodných líg, a tak vtedy naozaj tá juniorka má pre mňa väčší zmysel. Ale teším sa, že som povyťahoval toľkoto hráčov. Aktuálne zatiaľ teda, ešte určite do konca sezóny nejakých nájdeme. A to práve kvôli tomu, že teda FC Middlesbrough bude mať naozaj celkom dobrú základňu, slušnú, hlavne v tej defenzíve. Myslím si, že tu je to naozaj krásne, ale aj ofenzívni hráči sú tu veľmi, veľmi potenciálni. Takže uvidíme, nejakých možno vyťahneme, ak by plakali, že už sú pripravení samozrejme, lebo aj také sa stáva, ale uvidíme, čo ďalej. No a ja si myslím, že pre dnes by to stačilo. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť, ak sa vám video páčilo, tak určite mu hoďte like, prípadne nejaký koment, povedzte, či by ste radi, aby som išiel rovno na nejakú vyššiu obťažnosť, alebo čo si myslíte. Ja osobne skúsil by som ešte ten zápas s Liverpoolom, a ak by to teda bolo zase takéto náročné, ako to bolo s Tottenhamom, tak to tak ešte chvíľu nechám, ale uvidíme, vravím. Bolo by som nerád, aby to bolo príliš ľahké. Ešte raz díky moc a majte sa, čaute.